keď mi pribudnú nejaké hejty na mňa osobne, či už ako vyzerám, alebo aké mám brucho, alebo to, že som herec, lebo všetci herci sme samozrejme platení z daní a dokonca pán Ivan mi napísal, že je môj chlebodarca. Ja naozaj každý deň sa pozerám na ten účet a čakám, kedy mi nabehne niečo od pána Ivana. Ale zatiaľ by nič nenabehlo. Pardon, toto ma skutočne pobavilo, že pán Ivan je môj chlebodarca. OK. Ale keď sa pána Ivana opýtam po týchto hejtoch, že ako sa volá, aké je jeho pravé meno, ako sa volá priezviskom a aké je jeho povolanie, tak napíše, a prečo by som ti to mal povedať. Čiže mne overenému profilu pod mojím menom vystupujúcemu s jednoznačným povolaním napíše, prečo by mi on mal povedať, ako sa volá, aké je jeho povolanie. A myslím si, že toto do veľkej miery odzrkadľuje správanie nás Slovákov na sociálnych sieťach. Toľko.